Štvrtý ročník Lukavického pohára v stolnom tenise patril k tým najmenším a najrýchlejším. 14 hráčov odohralo systémom každý s každým svoje zápasy za 3 hodiny. V podstate oproti minulému roku je polovičná účasť. To znamená, je to poradí štvrtý ročník, žiaľ ani z domácich nie je účasť. Pokiaľ to ešte bol tu na pán, žiaľ už nebohý Lojsko Búry, tak tu bolo 6-8 ľudí zo Žarnovicích časti tejto mestskej Lukavici, keďže je to Lukavický pohár, žiaľ táto účasť je slabá. Čo sa týka však, vysoko kvitujem, že účasť žien je lepšia ako v minulom roku. To je to podstatné, že sa zišli tie ženy, takže tie ženy majú záujem. Žiaľ, mužov tu je v podstate oproti minulému roku tretina a dorastenci vlastne len dvaja. Takže z tohoto sme trošku sklamaní z tejto účasti. A to organizátori tento rok naplánovali jednu novú kategóriu mužov hrajúcich na občiansky preukaz. Navyše do kategórie žiačok a dorasteniek do 18 rokov neprišiel nikto. V kategórii žiakov a dorastencov do 18 rokov hrali len dvaja na dva víťazné sety. Víťazom sa stal Matej Jančok z Rudna nad Hronom a druhý skončil Roman Ševčík zo Žarnovice. Tak je to určite dobrý pocit. Minulý rok som tu tiež hral a bol som tretí, ale dneska sa mi to tak pošťastilo. Očakával si taký výsledok? Určite nie, lebo super, bol kvalitný, trápil som sa s ním, ale nakoniec to vyšlo. V kategórii žien sa ich prihlásilo 7. Nakoniec na treťom mieste skončila Michaela Laurincová zo Žarnovice, na druhom Vlasta Šebianová zo Žarnovickej Huty, ktorá prehrala len jeden zápas, aj to s celkovou víťazkou, no a na prvom sa umiestnila Jana Laurincová zo Žarnovice, ktorá prehrala len jediný set so Zdenkou Trvalcovou. A tak som spokojná, keď som prvá, ale bola by som spokojná, keby som bola aj druhá či tretia. Očakávali ste takýto výsledok? Také... Čo ja viem, ale tak trošku aj hej, my si to tak podávame, dve také, že raz jedna, raz druhá vyhráme. V kategórii mužov hrali iba 5. Nakoniec na treťom mieste skončil Ladislav, nazývaný Michal Závalec zo Žarnovice, na druhom skončil Jan Jančok zo Žarnovickej Huty, ktorý prehral len s víťazom, no a Lukavický pohár si odniesol Peter Izák zo Žarnovice, ktorý neprehral ani set. Som ráda, že bude väčšia účasť ako dneska. A konkurencia bola aká? Keď bolo menej ľudí, ale konkurencia? Tak dalo sa zahrať, súperi boli dobrí. S pánom Jančokom som mal problém a sa mi to podarilo úspešne dotiahnuť do konca. 14 zúčastnených hráčov odohralo v sobotu celkovo 33 stretnutí, čo je ale presná polovica oproti minulému roku. To je zároveň aj dôvodom, prečo si na Lukavickom pohári zahrali posledný krát. Čo sa týka Lukavického pohára, tak myslím, že sme sa zhodli na tom, že asi ďalší ročník už vzhľadom na túto účasť organizovať nebudeme a budeme sa snažiť spraviť nejakú inú súťaž obdobnú, ale aby bola aj ono záujem.